Priatelia, vítajte pri ďalších zaujímavých videách neznámych UAP alebo UFO objektov, ak chcete. A začneme v Španielsku, v Barcelone 14. marca, kde sa niekomu podarilo natočiť toto trošku dlhšie video, ktoré sa spočiatku javí klasicky, mohlo by skľudne o nejakú planétu alebo hviezdu, ale ako vidíte o chvíľu táto planéta v úvodzovkách a táto v úvodzovkách hviezda sa dá do pohybu. A tento pohyb nie je taký klasicky pravidelný, ako keď po oblohe prelieta lietadlo alebo nejaká družica. Nezabudnite, že dlhé videá odhalené UAP UFO prípady nájdete len na mojom YouTube kanáli a myslím si, že každý jeden takýto prípad stojí za pozretie, pretože je veľmi zaujímavý a dôležité je, že každý jeden bol riadne oficiálne vyšetrovaný na to určenými orgánmi, takže sa nejedná len o nejaké, dajme tomu, fantasmagórie, ale o seriózne pozorovania častokrát profesionálov, či už vojakov, policajtov, letcov, námorníkov a podobne. Budem veľmi rád, keď mi tam tiež necháte odber. No a tento objekt je už v pohybe, ako vidíte, a tým pádom je jasné, že nech je to čokoľvek, planéta alebo hviezda to nebola. No a vy mi samozrejme môžete napísať do komentárov, tak ako vždy, čo si myslíte, čo by tieto objekty mohli byť. Máme tu ďalšie video z Ruska, kde tiež 13. marca bol natočený takýto zvláštny úkaz. Tento je však statický, nehýbe sa. No a tretie video je z New Jersey, takisto zo 14. marca tohto roku. No a tu sa pozeráme na takýto zaujímavý objekt. Otázka je, či je toto autentické video alebo nejaké CGI či AI, ťažko povedať, nechávam to na vás.